To zvládneš, je to kamoška. Áno, áno, určite. Tak sa bež prezrieť. Adam, nie! Ja som to neurobil. Ja som to neurobil, ja som ju nezhodil. Keď sa z toho nedostane, ja ťa zabijem, počuješ? A ja som jej neveril, čo od všetkého si schoval. Ona klame! Hej, klame, vidíme, ako klame! Tu je výsledok! Bol si tam, videl si, ako som ju zhodil, čo, nebol si vypadne? Ste umôli, Paja! Potrebujeme ešte, aby ste sa tu pobili, nie? Nie. Dajte ich dole, tí valikáky. Neodíde, poďte, ale dokým neuveríš, že som to neurobil. Vypadni! Chodte preč. A vy sa chodte prezliesť, no tak. Poďte. Filip! Ty nerozumieš po slovensky? Povedal som, že ťa tu nechcem. Ale ja sa tu chcem. Ja môžem za to, že ju zhodil zo schodov. Keby som jej od začiatku veril a držal ho od nej na kilometr, tak by sa to nestalo. A ty si videl, čo sa stalo? Bol si pri tom, alebo to máš natočené na videu? Vieš čo, nepotrebujem tvoje tretie oko, aby mi všetko bolo jasné. Dobre, stačilo. Nezačneme, kým neodídeš. Filip, prosím ťa. Postaram sa o ňu. Je to masaker. Ani neviem, kde začneme. Hlavou. Začneme hlavou. Tu musíme dať dokopy ako prvú. Ak sa to teda vôbec u tejto podvodničky dá. Adam,